Európska únia vleje do slovenského školstva 100 000 eur na digitalizáciu vzdelávacieho systému. Prostredníctvom ministerstva školstva sa tak majú dostať do materských, základných i stredných škôl interaktívne tabule, laptopy a tablety. O balík európskych peňazí sa uchádzali aj popradské školy. Do výzvy ministerstva školstva sa zapojilo 9 základných a 12 materských škôl v pôsobnosti mesta Poprad. Uzávierka prihlášok bola 14. februára a v tomto čase sa už vie, čo im ministerstvo odkleplo. Mali by sme mať 9 interaktívnych tabúľ v základných školách, 12 v materských školách. Malo by byť 9 notebookov v základnom školstve, 12 v materských školách. Materské školy by mali mať 12 tlačiarní farebných. Na popradských školách je už 38 interaktívnych tabúľ a mediálne učebne, no teraz si školy opäť polepšia. Dve učebne máme vybavené v škole. V jeseni sme získali cez projekt ďalšiu interaktívnu tabuľu, no a toto je vlastne ďalšia možnosť. Naša škola využíva 6 interaktívnych tabúľ a teraz vlastne príde 7. Prioritne je to zamerané na to, aby sa budovali nové interaktívne digitálne učebne novej generácie. My túto tabuľu poznáme zo škôlky. Robíme tam príklady. Na 6 škôl poputuje ďalších 120 tabletov. Pomôcky sa síce do škôl dostanú zadarmo, ale nie bez práce. Pedagógovia sa na oplátku musia podieľať na tvorbe vzdelávacieho obsahu. My sme si vybrali videoexperimenty ako jeden z projektov z regionálneho školstva a druhý projekt bolo Poznávame alebo máme radi Slovensko. A do tretice rovesnícke environmentálne vzdelávanie. Digitalizácia sa už dávnejšie udomácnila aj v materských školách. Tá pri Tajovského základnej škole pracuje s interaktívnou tabuľou už druhý rok. Vyber si typ obrázkov, ktoré budeš presúvať na ich tieň. V podstate začínali sme jednou a keďže sa nám táto práca osvedčila a videli sme v tom veľmi inovatívnu formu vzdelávania detí, tak sme si dokúpili ďalšie dve z vlastných zdrojov. A teraz, keď prišiel projekt, tak sme sa veľmi potešili, že budeme mať v každej triede vlastne interaktívnu tabuľu. O takto vybavené triedy je medzi pedagógmi doslova bitka. Na výber majú z množstva už spracovaných materiálov, alebo si pripravujú vlastné hodiny. Sú internetové učebnice, programy, celé hodiny vyučovacie spracované. Myslím si, že je to aj v ich vlastnom záujme, že naozaj musia tomu venovať veľmi veľa času. No určite je to užitočná pomocka. Ideálny stav by bol, keby každá trieda mala aj klasickú tabuľu, aj interaktívnu tabuľu. Popradské školy majú navyše aj voľnú ruku v zapájaní sa do rôznych projektov, ktoré si vyžadujú finančnú spoluúčasť mesta.